Ahoj, ja ťa zdravím a chcem sa ťa opýtať, ktoré ukončenia košíka sa ti páči viac? Či toto, ukončenie košíka, alebo toto? Alebo toto? Alebo toto? Ktoré je krajšie? Ktorý košík vyzerá lepšie? Ako by si to chcela robiť ty? Aké by si chcela mať ty uzavierky na svojich košíkoch? Takéto? Takéto? Alebo takéto? Volám sa Katarína Mita-Holubová a v tomto čase pripravujem taký krátky štvordňový minikurs. Ak chceš vedieť o tom viac, klikni si na odkaz pod týmto alebo nad týmto videom a poď sa so mnou pozrieť na odpovede, ktoré potrebuješ dostať na svoje otázky ohľadom uzavierok na košíky z Pedigu. Tak čo, ideš sa pozrieť na to, ako sa to robí s uzavierkami, aby boli také krásne ako na týchto košíkoch? Tak si klikni na ten link, na ten odkaz, prihlás sa a ja sa na teba už 25. apríla v tomto štvordňovom minikurze teším. Maj sa krásne a do pletenia!